Títo obyvatelia, ktorí sa nasťahovali a stavajú si svoje obydlia, alebo teda bývajú v bytoch, majú takisto svoje požiadavky na infraštruktúru. Niektorí starostovia, je bežné, že už dávnejšie našli, mnohí v súčasnosti hľadajú možnosti, ako túto situáciu riešiť. Jednou z nich sú aj dobrovoľné príspevky budúcich stavebníkov. Celú túto tlačovú besedu spustil článok v našich novinách o obci Marianka, ktorý sa volal Vítajte v Marianke, ale najprv zaplaťte, v ktorom viacero obyvateľov tejto obce svedčilo o tom, že ak chceli získať bezproblémové stavebné povolenie alebo kolaudačné rozhodnutie, museli poskytnúť dar do obecnej kasy. Potom, čo sme zverejnili tento článok, začala polícia vyšetrovanie a novinám sa ozvali aj obyvateľia Čunova a Záhorskej Bystrice s podobnou skúsenosťou. Následne polícia prišla aj na tieto dva obecné úrady, kde minulý týždeň urobila razu. Výsledkom toho je, že tu stálo týchto 13 alebo 14 starostov a svojím spôsobom sa zastávajú starostu Marianky aj starostov Záhorskej Bystrice a Čunova. Mestská časť, teda dar príjma s vďakou, ďalej. Mestská časť sa zavezuje použiť finančný prostriedok v súlade s predmetom a účelom tejto zmluvy na základe rozhodnutia jej príslušného orgánu. Sú dary v prospech obce. A títo starostovia využívali tento inštitút. A dokonca to mali všeobecne záväzne nariadenie, ktorým schválili poslanci, ktoré nikto nenapadol, žiaden prokurátor. Čo si myslíš, že to naozaj spustilo? Týchto 13 starostov, lebo to je taká podivná kompania. Pravdu povediac, keď som sa dozvedela o tom, že tá tlačová beseda sa uskutoční, tak ma napadli iba dve vysvetlenia. Jedno je, že každý jeden z nich robí to isté, vyberá dary od ľudí a všelijako im naznačuje, že ak ten dar nedajú, tak to nepôjde tak hladko, ako by mohlo. A teda sa boja tohto vyšetrovania. A druhá je, že tým chcú odkazať ľuďom a prípadným svedkom, aby nesvedčili. V tomto prípade môžeme hovoriť, ako keby si to tí občania darovali vlastne sami sebe. Peniaze alebo akúkoľvek službu, ktorú darujú mestskej časti alebo obci. A tým, že je na špeciálnom účte, so špeciálnym členením vecí, na ktoré môže byť použitá, sa vlastne spätne po vyčerpaní vráti tomu občanom. Vo štvrtok asi pred pol desiatou prišli na miestny úrad piati príslušníci Národnej kriminálnej agentúry, požadovali vydatie všetkých zmluv ako dôkazov vraj trestnej činnosti, darovacích zmluv a zmluv o investičnej spolupráci od roku 2011 do roku 2015. Keďže sme túto kauzu otvorili v našich novinách, mám niekoľko otázok. Vidím, že je tu aj pán Jurika a vo svojej tlačovej správe citujete aj pána Rybára, jeho obhajcu. Chcem sa vás teda spýtať, či táto tlačová beseda je nejakým zastatím sa pána Juriku, respektíve ako jeho obvinenie z korupcie vnímate, aby bolo jasné teda, že do akej miery koordinujete túto činnosť s pánom Jurikom. Tam vzadu sedí. A v tlačovej správe citujete jeho obhajcu Mareka Rybára. V tlačovej správe citujeme právnika, ktorý má takýmto veciam svoj právny názor. On je jeho obhajca na špeciálnom trestnom súde. Ja vám hovorím, že využívame právny názor. Právny názor, aj to spomenutý právny názor v danej téme. Zverejňujete svoje zmluvy na webe, ale v tých zmluvách o stavebnej spolupráci v každej ste vyčernili meno a priezvisko fyzickej osoby, ktorá vám tento príspevok poskytla. Chcem sa spýtať, že prečo, keď ministerstvo vnútra má na svojej stránke zverejnené, že meno a priezvisko musí byť v tejto zmluve na webe verejné? My postupujeme pri zverejnení v súlade so zákonom. Ale toto postupujeme v súlade so zákonom o zverejňovaní osobných údajov, nikto nám tieto zmluvy, ktoré sú niekoľko rokov v takejto podobe zverejnené na internete, to nevytkol. Lebo meno a priezvisko nie je osobný údaj. Odpovedal som vám, v súlade so zákonom. Vaša otázka sa netýka tejto zvolanej tlačovej besedy. Týka sa Marianky, lebo teda... Ja vám opakujem, netýka sa tejto zvolanej tlačovej besedy, ktorú zvolali starostovia mestských častí Bratislavy. Chcem sa spýtať, vy tu hovoríte, že ľudia, že stavebný úrad nemôže zdržiavať to stavebné konanie, že ľudia v takom prípade sa môžu obrátiť na súd.
Dnes som hovorila s jedným pánom z Marianky, ktorý sa tiež rozhodol svedčiť, že mal vybavený úver a že keby nedostal to stavebné povolenie... Ďalšia otázka. Ale máte pána advokáta Juriku v tlačovej správe. Právny názor, pani. Pre vás je dôležité, kto to hovorí, niečo to hovorí. Tak Marianka odštartovala to, že... Tam máte pána starostu, vás odpovie. Ďalej. My sa nemôžeme vyjadrovať k tomu, čo sa... Pani sa nevyjadrujete. Lebo takisto tu píšete, že ľudia nemajú trvalý pobyt, ale napríklad práve tí Marianky, ktorí nemajú skolaudované, oni platia... Marianky, tak skončili. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím kolegov ďalšieho...